Já bych měl proto... Bolo 20:25 a Jozef jazdil po centre mesta tú etapu v čase od 19:30 do 21:30. Ako vodič malého odhrňača snehu, takého, čo pri svojich serióznych bratoch vyzerá ako hračkársky, mal dôležité poslanie. Zabezpečiť plynulú dopravu v hlavnom meste a zabrániť chaosu, ktorý špirálovitým pohybom narastá každý zasnežený deň už od 6:00. Jozef chcel pracovať efektívne. Chcem pracovať efektívne. Na začiatku bol do svojej práce vyslovene zažratý. Na začiatku som bol fakt zažratý. Veľmi rýchlo ale narazil na byrokratickú stenu, vystavanú z absurdných zovšeobecnení a nezmyselných záverov. 5-krát do dňa nasadal do svojho hračkárskeho odhrňača. A potom 2 hodiny jazdil okruh tvorený 6 ulicami. Dve hodiny jazdíme. Potom zo svojho drobného odhrňača vystúpil a postavil sa na zastavu. Na zastávku. Pôjdem na autobusom zase. Autobusom, kde proste sú sami neznámi ľudia. Niektorí sú v pohode, niektorí nie, niektorí smrdia. Bohužiaľ, to poznáte aj zo Šamidian, to tak, jak chodíte hromadnou dopravou. No a potom vystúpite a ja vlastne stále odhrňam len stále tých svojich 6 ulic. Takže tam sneh není. A potom vyjdem z autobusu a tam sú závery, ktorými sa musím brojiť. Lebo tam nikto, absolútne nikto neodhrňa. A potom prídem domov a jem iba to prvé, čo chytím. Iba z toho nevyvážená strava. Raz som chytil sošku a zožral ju. Včera som zožral vešiak, ktorý mi potom trčal z rebra. Ľudia si u mňa zavesovali veci. Po výťahu. Nevyvážená strava proste, z toho priberám. Tak potom idem za sebou, prebrodím sa tým snehom. Potom zase idem do roboty. Ty ma pochopíš. Že? Nepochopím ma. Nikto. V centre mesta boli cesty odhrnuté. Údržbové vozy sa navzájom míňali. Vodiči si kývali, alebo aj nekývali, podľa toho, aký mali vzťah. Len pár minút od centra však začínala nepoznaná snehová krajina Šmiku, ktorú pri troche šťastia ako tak obšťastnil jeden odvážny údržbový voz za deň. Dispečingu sa táto disproporcia však vysvetliť nedala. Dispečingu sa dá do Bolo 20:25. A Jozef jazdil. Tú etapu v čase od 19:30 do 21:30, kedy boli cesty na jeho trase po celodennom ukážkovom odhrňaní a solení veľkými vozmi dokonale upravené. Lopata jeho odhrňača sa s podkom vytvoreného brucha šúchala o vozovku. Nestalo by sa tak, ak by bol tam, kde ho je reálne treba, tam, kde treba odhrňať
bol, druhýkrát obchádzal okruh 6 ulic. Lopata sa v búchavých pohyboch chvíľami dotýkala asfaltu, chvíľami sa niesla pár centimetrov nad ním. Kov, šúchajúci sa o cestu, vytváral hlasný zvuk, pred ktorým sa nedalo uniknúť. Tento zvuk sa vrýval Jozefovi do mozgu. Invazívne sa šíril nervovými zakončeniami ďalej a rozrezonovával mu vnútornosti. Škripot, akútny, hrôzostrašný škripot definoval celú jeho existenciu. Bolo 20:25. Po uliciach sa pohybovalo pár chodcov a Jozef otvoril dvere svojho takmer hračkárskeho vozu. Naklonil sa doľava, spodnú časť tela mu k sedadlu istil pás. Nakláňal sa do prázdnoty. Bol to pocit podobný tej bláznivej eufórii, ktorú človek niekedy cíti, keď si ľahá do postele. Unavený, so zavretými očami vystavil svoju plešivejúcu hlavu chladnému zimnému vzduchu. Lopata sa opäť dotkla asfaltu, ale on ju už nemusel počúvať. Do lebky sa mu zarýval štrk odletujúci spod kolies. Plešinu si oškrabal o cestu. Voz spomalil a po pár metroch zastal úplne. To ticho bolo nádherné.